Ahojte priatelia, vítam vás na mojom novom kanáli Cesta s Bohom. V dnešnom videu by som vám chcel vysvetliť, prečo nám diabol kladie prekážky do cesty s Bohom. V našom živote zažívame veľa pokušení. Ten diabol nám kladie prekážky do našej cesty s Bohom, lebo sa mu to nepáči. Také prekážky môžu byť napríklad vyčerpanosť vo viere, už sa nám nechce chodiť do Božieho chrámu, na bohoslúžby, nechce sa nám prijať sviatosť zmierenia, na spoveď ísť, alebo únava vo viere, tiež sme unavení ísť do toho Božieho chrámu na bohoslúžbu, ale hlavne je to pokušenie. Každý hriech začína pokušením. A my tomuto pokušeniu musíme odolať. Ale k tomu sa vrátime neskôr. Takže prečo nám ten diabol kladie tie prekážky do nášho života, do nášho vzťahu s Bohom? Je to preto, lebo sa mu nepáči, že rastieme vo vzťahu s Bohom, tak nám tam kladie prekážky. A tie prekážky sú hriechy. No a ako som už spomínal, každý hriech s väčšinou začína pokušením. A my, aby sme ešte viacej rastli vo viere s Pánom Bohom, musíme tým pokušeniam odolať. A na to, aby sme im odolali, stačí pár krátkych slov. Napríklad hádam sa s niekým a aj keď viem, že mám pravdu, zamlčím sa. Alebo keď je nejaký hociaký iný hriech, tak keď je pokušenie, keď sme v pokušení, tak si povieme: Pane Ježišu, prosím ťa, vyslovuj mňa z tohto pokušenia. Ja nechcem spáchať ďalší hriech a byť oddialený od teba. Alebo hoci čo iné, vlastné slova vás zachránia od hriechu a budete bližšie s Pánom Ježišom. A potom dosiahnete nebeské kráľovstvo. Takže ten diabol, on nám tie prekážky kladie za to, aby sme im neodolali, aby sme išli do pokušenia a do hriechu následne a aby sme klesli vo vzťahu s Pánom Bohom. Ale my, ľudia kresťania, tak musíme tým pokušeniam odolať a ako je napísané aj v Biblii, dá sa to odolať, lebo list Filipanom, 4. kapitola, 13. odsek: všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Takže môžeme aj odolať tomu pokušeniu následne hriechu. Ďakujem vám za vašu prítomnosť a za dopozeranie tohto videa až do konca. Ďakujem. Vidíme sa na budúce. S Pánom Bohom.